Ahoj, tady je Michal Tomán a vítám vás u dalšího dílu Evolve Stories. V dnešním dílu Evolve Story se zaměříme na to, jestli může existovat firma bez manažerů a pokud ano, tak jak vlastně to fungování vevnitř existuje, co funguje, nefunguje. My jsme dneska zavítali do Bratislavy a dnešního hosta jsme si vybrali velmi povolaného pro jejím Lukáš Bakoš z Maxman Consultants, majitel a já nevím, jestli můžu říct šéf, protože ty vlastně máš firmu, kde vlastně šéfové neexistují, je to tak? Tak oficiálně mám aj vizitky, kde je stále napísané Managing Director, lebo některí klienti si to vyžadují, ale v konečnom důsledku je ťažko povedať, že či ještě se to stále dá nazývat šéfom. No? Jasně. Já bych si chtěl, Lukáš, dneska s tebou popovídat hlavně o tvý zkušenosti, ale obecně o tom, jak udělat firmu, kde vlastně ty týmy budou samoředitelný a není to závislé na tom jednom manažerovi, na té hlavě, se kterou to stojí i padá. Tvojí výhodou je to, že ty jsi s touhletou zkušeností sám prošel. Takže možná pojďme odstartovat tím, že zkus mi říct vlastně, jak jste se k tomu dostali, jak jste se rozhodli, protože vybudujete firmu, kde vlastně nebudou šéfové. No ono to začíná, tak to Maxman vznikol pred čtvrťstoročím, čo už je hodně dlhá doba. Já jsem do Maxmanu vstúpil pred 11 rokmi, jako spolumajiteľ. Uh-huh. A asi pred 8 rokmi, lebo ja som prišiel aj z korporácie, prišiel som z takéhoto klasického hierarchického sveta. A asi pred 8 rokmi som si povedal, že to nie je úplne to fungovanie, ktoré by mi vyhovovalo. A keď si sa pýtal, že čo bolo tým spúšťačom, tak možno práve to ja rád používam také prirovnanie, že existuje jedna psychologická teória, ktorá sa volá transakčná analýza a ona hovorí o troch egostavoch, rodič, dieťa a dospelý. A ja rád hovorím a prirovnávam ten hierarchický manažerský svet k tomu, že manažéri sú ako keby rodičia pre tie svoje deti, ktoré majú v tímoch. A nevýhoda toho byť rodičom, hoc aj dobrým rodičom, je, že je to neuveriteľne vyčerpávajúce. Že byť dobrým rodičom pre proste 10 ľudí v týme, alebo 100 ľudí vo firme, alebo akokoľvek si to vezmeš, tak je energeticky a psychicky náročné. A asi tých 8 rokov dozadu ja som si povedal, že ani ma to nebaví byť tým dobrým rodičom, ani na to nemám predispozície byť tým dobrým rodičom pre príliš veľa ľudí. A nechcem. A zamýšľal som sa nad tým, že akým iným spôsobom by sa to dalo robiť bez toho, že by som fungoval v tej pozícii rodiča. A to bol asi ten hlavný spúšťač, že poďme to vymyslieť nejak tak, aby ľudia nepotrebovali toho managing directora, toho rodiča, ktorý im bude ukazovať smerovanie a bude ich motivovať a bude im dávať spätnú väzbu a bude robiť všetky tie veci, ktoré ľudia očakávajú od výborného manažera, od charizmatického rodiča. Čiže spúšťač bolo, že nechcem byť rodič. A chápu to správně tak, že se vlastně nedá říct, že by jeden či druhý model byl lepší, ale je to spíš o tobě, že ty se lépe cítil v nějakém modelu, který si hledal. To znamená, je to o tom člověku, ať už o majiteli firmy, tam vlastně vychází většinou to rozhodnutí a je to vlastně to rozhodnutí toho člověka, který se řekne, jak vlastně chci řídit svoji firmu. Jestli já se cítím dobře v pozici té hlavy, který to tady bude řídit, anebo jestli dám tu důvěru svému týmu, který tam mám. No, jednoznačne každý model má svoje výhody, nevýhody. Je otázne, ako tú misku váh preklopia prichádzajúce generácie, mladé. Je otázne, že či tá štruktúra, rodič, ktorý pozná správne odpovede, ukáže to smerovanie, dá sa neho spoľahnúť, že či v tom komplikovanom svete, ktorý je stále komplexnejší a pri tých prichádzajúcich generáciách, ktoré sú ako keby stále netrpezlivejšie a nechce sa im zas až toľko poslúchať a chceli by spolu vytvárať, že či ten hierarchický model je dlhodobo udržateľný. Ale v každom prípade ja teraz nehovorím, že ten nehierarchický model je to správne. Každé má svoje výhody, nevýhody. Jasne, že môžete mať diktátora typu Steve Jobs, ktorý je vizionár a vie, čo je správne a prikáže to tým ľuďom a vyžmýka to z nich a je to fantastický úspech. Na druhej strane to nebezpečenstvo toho hierarchického modelu je, že pokiaľ tam na vrchu nie je ten fantasticky osvietený človek, ale je direktívny, tak to môže ísť aj zlým smerom. Ale tak, ako ty si povedal, ja nehovorím, že jedno je dobré a druhé je zlé. Každé má výhody, nevýhody.
Pokud se na nás dívá teďka někdo, kdo si říká, dobrý, ale jak to u sebe poznám, jestli se mám vydat tímhle nebo tímhle směrem, máš tam nějaký rady, jak mu poradit, jak to u sebe poznám ve vlastní firmě, jakým směrem se vydat? No tam jsou dvě zložky. Jedna věc je poznat to u seba a druhá věc je ale poznat to u těch lidí. Lebo pokud já osobnostně jsem mikromanažer a vyhovuje mi všetkých kontrolovať a vyhovuje mi byť ten, ktorý proste o všetkom vie a prikazuje, to ešte neznamená, že to vyhovuje aj tomu týmu. Čiže jedna vec je možno, že taká tá sebaanalýza, že či vôbec mi to vyhovuje, a druhá vec je, že či ten tým je poskladaný z ľudí, ktorým, teraz to preženiem, ale ja neviem, vojensky riadená organizácia sedí. Lebo ak to nesedí ani jednej, ani druhej strane, tak je to katastrofa. A keď to sedí len jednej strane, no tak potom je otázne, že či ten manažer to má prevalcovať a má si k sebe hľadať ľudí, alebo sa má prispôsobiť. Je to otázne. Priznám sa, že ja som zo začiatku, keď som vlastne prišiel z korporácie do Maxmanu, ja tiež som mal potrebu do všetkého vstupovať, tiež som mal potrebu prichádzať s riešeniami, nápadmi. Ono je strašne lákavé si myslieť, že máte najlepšie nápady. Je to ako ego do veľkej miery ovplyvňuje nastavenie každého z nás a ono je lákavé si povedať, však ja viem, ako to bude správne, no tak to tým ľuďom poviem a sa ich pokúsim presvedčiť. A veľakrát je ťažšie si povedať, že nechám to na ľudí, že verím, že to rozhodnú správne. No, takže je to aj o egu, je to o osobnosti, je to o ľuďoch, ktorými si obklopený. Čiže je to také komplikovanejšie, evidentne. A teď, když si prišiel do Maxmanu, tak to znamená, že firma už fungovala tímhletím spôsobem na samořídicích týmech bez manažerů. To znamená, že ty ses vlastne učil, jak ve firmě fungovat jako vlastně spolumajitel, protože už se vstupoval jako spolumajitel, bez toho, aniž by si vlastně dokázal zasahovat tím řídícím způsobem. Ne, já keď jsem přišel do Maxmanu, tak firma mala nábeh, lebo Peter Benkovič, který tu firmu zakladal před čtvrtstoročím, tak on, jeho to evidentně ťahalo k takej tej väčšej otvorenosti, k takému tomu open book fungovaniu. Ale ešte to nebolo v situácii, že by ľudia sami rozhodovali, alebo že by si ľudia nastavovali platy. Čiže to bolo takéto to preklopenie, možno ani nie preklopenie, ale nejaké logické pokračovanie toho, s čím Peter zo začiatku tú firmu vytváral. No ale bolo to riskantné. Ja keď som sa rozprával s mnohými ľuďmi pred tými 8 rokmi, s kamarátmi, manažermi, podnikateľmi, som sa ich pýtal a hovoril som, že mám takú myšlienku, že by som to preklopil, ľudia by si spoločne sadli, nastavili by si platy, dohodli by sa na cieľoch. Tak všetci do jedného mi hovorili, že to je blbosť, že to rozvráti ten tým, že tá firma skrachuje, že sa ľudia rozhádajú, že anarchie. To proste, že vznikne anarchia a hard feelings a proste zlé. A keď už spomínam toho Petra Benkoviča, ja mám rád ten jeden moment, kedy som prišiel za ním a som sa s ním chcel poradiť a mu hovorím, Peter, myslíš si, že ten tým je zrelý na takéto niečo? A Peter so stoickým pokojom povedal, myslím si, že nie je zrelý, ale veď urob to. Uh-huh. A tak sme to urobili a áno, zo začiatku to bolo nejaké emotívne a boli tam momenty a situácie, ktoré sme vyslovene, že zle sme to odštartovali, ale to nebola chyba toho systému ako takého, to skôr bola chyba toho spôsobu preklápania. A když jste se do toho pustili, co to znamenalo, že jo, ta změna z té klasicky hierarchicky řízené firmy do těch samořídících týmů, co to vlastně znamenalo? Zkus nám dát nějaký příklady toho z hlediska jako procesů, interního fungování, co všechno jste museli předělat? No, my jsme začali, a nehovorím, že to je dobrý způsob, to nebyl dobrý způsob, my jsme začali tím, že v decembri jsem lidem povedal, že v januári si budeme společně nastavovat platy, že otvárame účtovníctvo, respektive účtovníctvo oni už nějakým způsobem viděli, ale že bude všetko transparentné a že se s tím musí nějak popasovat. Čiže toto byla taký radikální krok a neúplně dobrý, teraz už by som to robil jinak. Poučený spred tých 8 rokov. No ale potom sme veľmi riešili spôsob rozhodovania. Tak, aby to nebolo nastavené, že stále tam je ten managing director, ktorý robí rozhodnutia a ostatní si nastavia platy a nesú spolu zodpovednosť, ale rozhodnutia stále stoja na tom managing directorovi. Čiže my sme potom preklápali ten spôsob robenia rozhodnutia tak, aby ľudia boli oveľa autonómnejší v rozhodnutiach. A dnes už je to v štádiu, kedy ja vlastne o tej firme nerozhodujem, čo tiež bolo zaujímavé v rámci toho prerodu na samoriadenie.
A to je zajímavé, co říkáš, protože ty jsi vlastně většinový majitel firmy, ale zároveň říkáš, že ta firma žije vlastním životem. Mm-hmm. A tohle to muselo být ale vnitřně docela zajímavé rozhodnutí. To je asi ten okamžik, kdy jsi říkal, že najednou jsi musel uvědomit, že už vlastně do toho nekecá, že to má vlastně určité výhody v tom, že ten tým dokáže rozhodovat moudřeji leckdy než ten jednotlivec. Jak třeba si nastavujete cíle? Že jo? Pokud si řeknete, máme fungovat jako firma, každá firma si nastavuje nějaký budget, nějaký cíle, čeho máme dosáhnout, jak tohle to funguje u vás? No, v klasické firme sa to roluje zhora, že niekde na vrchu sa rozhodnú, že aký bude ten target na ten daný rok a ako to nabudžetujú. A toto je niečo, čo my robíme spoločne. Čiže ten hlavný rozdiel je, že nerozhoduje o tom niekde na vrchu jeden človek, ale spolu rozhodujú o tom ľudia. Tým, že nás je 17, tak je to relatívne jednoduché. Ja nemám osobnú skúsenosť s firiem, kde je 200 ľudí, ale viem, že sú aj firmy, ktoré fungujú týmto spôsobom a tam sa to evidentne musí nejako kaskádovať, že niekde na vrchu o tom spolu rozhoduje nejaký tým ľudí a toto potom padá na tie jednotlivé týmy a tie majú možnosť v rámci nejakých mantinelov rozhodovať. Ale u nás je to tak, že ciele, KPIs, to rozdelenie, to robíme spoločne niekde na začiatku roka. A na to potom navezuje nastavovanie platov. A nemá potom ten tým tendenci si ty cíle a KPIčka nastavovat třeba málo ambiciózně? Není potom ve výsledku spíš ta tendence, že si udržují vlastně nějakou hladinu, na kterou jsou zvyklí a nemají tu ambici růst? No len tam je ta matematika, že tím, že to vidí celé v kontexte a v souvislostiach, tak pokud by chceli tie ciele si nastavať málo ambiciózne, tak tým pádom aj platy a aj bonusy si budú nastavať málo ambiciózne a to zase ako keby nie je v prirodzenosti toho týmu. Čiže že tam nejaké smerovanie k rastu stále je. A druhá vec je, že jasné, že nejakým spôsobom budžetuješ a nastavuješ a my sa snažíme konzervatívne nastavovať ciele na ten rok, aby sme aj budžety nastavili konzervatívne, ale potom počas toho roka sa snažíš to urobiť čo najlepšie. Čiže jedna vec je, že to, čo sa naplánuje, a druhá vec je, že myslím si, že nikto tu nemá dôvod to nejakým spôsobom flákať. Všetci chcú, aby sa firme darilo. A ja dokonca si myslím, že tam je ešte jeden zaujímavý dôvod, že ten ekosystém, ktorý tu vznikol, máme natoľko radi, že chceme, aby tá firma prežila. Že budeme robiť všetko preto, aby tá firma prežila, nielen kvôli tomu, aby sme mali platy lepšie alebo bonusy lepšie, ale pretože sa nám z toho ekosystému nechce ísť zase naspäť do iného sveta. Čiže toto beriem ako jeden z takých možno že motivátorov alebo pridaných hodnot toho fungovania. A jak potom pracujete třeba, pokud ve firmě někdo, kdo nefunguje, kdo nepodává ten výkon, který vlastně jakoby, jako tým jste si domluvili, znamená je tam to slabé kulečko, jak s tímhletím pracujete? No, na tom je v tomto světě pekné, môj pohľad, že ty môžeš podávať aj nižší výkon. To nie je o tom, že teraz ten... Takto, jedna vec sú nejaké hodnoty, ktorými v podstate všetci chceme, aby sme žili nejakými hodnotami. Ak nežiješ tými hodnotami, ak si proste nezapadneš do tohto, asi podvraťák, tak ten tým ťa vypudí. Ale pokiaľ žiješ tými hodnotami a podávaš treba nižší výkon ako niekto iný, je to v poriadku, len si alikvotne ohodnotený. Že jediné blbé by bolo, že podávaš nižší výkon a máš za to rovnaké peniaze, to by bolo zlé. Ale je x situácií, kedy kolegyňa povie, viete čo, že tento rok ja budem robiť len 3 dni do týždňa, lebo som unavená, lebo mi to tak vyhovuje a je to OK. Že nikto nepovie, že to nemôžeš, lebo teraz sa firme kvôli tomu nebude dariť. Môžeš, len musíš byť na základe toho ohodnotená a keď si rozdielujeme bonusy, tak alikvotne taká časť bonusov pôjde tebe. Čiže aj toto sa mi páči na tom svete, že to nie je o tom, že za každú cenu vyžmýkať tých ľudí, čo rozumiem tomu, že pokiaľ cieľom firmy je maximalizácia zisku, a to už sa dostane zase do úplne inej témy, ak je maximalizácia zisku, tak ako akcionár chcem, aby tí ľudia proste boli vyžmýkaní najviac, ako sa dá. U nás nie je cieľom maximalizácia zisku, u nás je cieľom zveľaďovať ten ekosystém a zlepšovať svet a robiť tie veci okolo toho. A tým pádom nie je nič zle na tom, keď niekto si povie, že ja chcem ísť v tomto roku na pol plynu. Tomu nikto nebude vyčítať.
Rozumím. A co se stane, nebo jak řešíte situace? Protože tohle to je to, že někdo nepodává výkon a to může mít i jiné důvody, než že by to flákal. Ale co třeba situace, kdy opravdu zjistíte, že někdo v týmu nefunguje tak, jak byste chtěli, z hlediska hodnot nebo z hlediska fungování vnitřního, jak, nevím, jestli jste někdy v minulosti třeba řešili, že jste museli někoho propustit, tak jak v takovéhle situaci se postupuje? No, mali jsme situaci, kdy člověk, který mal jiné hodnoty, nevím, jak to pěkně povedal, prostě nebyl stotožněný s hodnotami toho týmu, tak byl nakonec tým týmom v podstatě vypuděný, lebo s ním ostatní nechceli spolupracovat. Ale v súčasnosti, a teraz sa dostávame k tomu spôsobu rozhodovania, a neviem, že nakoľko to bude komplikované na pochopenie alebo vysvetľovanie, zastav ma, ak sme sa v tom strácali. A my sme chvíľu fungovali v priamej demokracii. To znamená, že ľudia mali možnosť o všetkých kľúčových rozhodnutiach hlasovať a bolo to zlé. Nefungovalo to, lebo keď chceš, aby 10, 15, 20 ľudí sa v priamom hlasovaní na niečom zhodlo a tí ľudia ešte aj veľakrát nie sú na jednom mieste, lebo cestujú hore-dole, tak to proste trvá, je to zlé. Priama demokracia nám nefungovala. Tak sme ju pred pár rokmi zrušili a normálne sme prešli na parlamentnú demokraciu a tá funguje tak, že akcionári spoločnosti vyberajú jedného človeka, ktorý oficiálne má na vizitke managing director. A to je v podstate jediná intervencia, ktorou akcionári spoločnosti ovplyvňujú chod tej spoločnosti, že vyberajú MD. No a my máme také, voláme to, že trojica pre strategické rozhodnutia, 3S, a ten MD je tam ako jeden z tej trojice, ale potom si Training and Development Department volí v tajnej voľbe jedného zástupcu, Sales Office a Marketing si volí druhého zástupcu. A títo traja ľudia robia všetky veľké strategické rozhodnutia vo firme. V podstate suplujú do istej miery toho manažera, ale tam je kľúčová jedna vec, že ja som veľký bojovník, a to ani neviem, ako sa povie česky, proti frflaniu. Proti tomu, že ľudia povedia, ježiš, teraz zase nám tu prikázali nejakú blbosť a ty hore a to, proste to je strašné, čo vymysleli. No a tým, že máme parlamentnú demokraciu a ty vidíš na SharePointe všetky rozhodnutia, ktoré 3S urobilo, vieš sa pozrieť, aké rozhodnutia za ten rok, lebo rok je to volebné obdobie, robil tvoj zástupca a ak s nimi nie si spokojný, tak na ďalší krát toho človeka nezvolíš alebo pôjdeš ty sa prihlásiť a kandidovať. Čiže tým sa keby zmenšuje taká tá bezmocnosť, že ty hore si niečo vymyslel, lebo máš možnosť to ovplyvniť. No, čiže takto funguje 3S. A v prípade, že by bol niekto, kto robí podrazy, kto proste v tej firme je vyslovene, že toxickým človekom, tak 3S bude tou inštitúciou, ktorá sa o tom bude rozprávať a v konečnom dôsledku toho človeka nakoniec vyhodí. Jasně, dobře, takže tam je jasný mechanismus, jak v těchto těch situacích postupovat, to je dobrý. Takže není to anarchie, tak jak jsem si představoval, že každý samozřejmě do toho může zasahovat. Dobře, a z tvý zkušenosti, tak jak jste budovali, nebo já to vnímám, že to je opravdu ekosystém, že se nedá říct, že by ta firma byla hotová, že to je něco, co se vyvíjí. A tak, jak zjišťujete, že vám něco funguje, něco nefunguje, tak je to akorát o tom, že vlastně jako celek se bavíte o tom, jak v těch situacích postupovat, jak je řešit. Z tvý zkušenosti, pokud by teďka nás slyšel někdo, kdo si říká, tohleto všechno mi rezonuje, tohleto bych chtěl u nás zavést, co jsou takový ty tvoje lessons learned, to co vlastně ty ses za ty roky, čím jsi prošel, co víš, že už nefunguje a co vlastně diváci nemají opakovat. Ja možno by som začal ešte úplne na začiatku v jednej veci, ktorú som postupne pochopil, že to nie je čierne alebo biele, že to nie je jednička alebo nula, že to nemusí byť, že hierarchický versus samoriadiaci svet. Lebo keď to takto zúžime, tak potom ten samoriadiaci svet môže byť pre mnohé firmy, že desivý. Že si povie, bože, ľudia si budú nastavať platy, to je celé komplikované, radšej do toho nejdem. Ale tam je veľa, veľa odtienkov pomedzi to a nejakých takých prvkov. Nemusím to volať, že samoriadenia, ale dajme tomu, že participatívneho leadershipu, že takého toho spoluriadenia. A ja som pomáhal firmám, ako je trebárs Volkswagen, ktorý je, že hierarchia, kolos,
Ale v rámci tých niektorých tímov, kde bolo to záujem, tak sa dajú implementovať niektoré prvky samoriadenia. Čiže toto je pre mňa dôležité, že keď mám poradiť ľuďom, tak možno, že tá prvá vec by bolo, že nebojte sa, že vy musíte preklopiť firmu na kompletne samoriadiacu. Že dá sa implementovať niektoré časti z toho participatívneho leadershipu bez toho, že by ste otvorili platy a mali všetky tie veci okolo. No a keď si sa pýtal na tie poučenia, jedno z takých kľúčových pre nás, lebo my stále sa snažíme hľadať nejakú spravodlivosť pri nastavovaní platov, pri delení bonusov. No a dopracovali sme sa k tomu, že spravodlivosť v podstate je nedosažiteľná. Že to je iluzórne, že by sme dokázali veci nastaviť spravodlivo. Že to sa nedá, ale učíme sa s tým žiť. Lebo v konečnom dôsledku v tom hierarchickom svete, kde platy sú tajné, bonusy sú tajné, tam tiež neexistuje spravodlivosť, len sa o tom nehovorí. No a u nás sa o tom rozprávame, minimálne sa snažíme to nastaviť čo najspravodlivejšie. A když si zmínil ty platy, tak to je zrovna jedna věc, kde si myslím, že můžou vznikat emoce v tomto systému. To jsem se chtěl zeptat, jestli se, pokud vlastně jako tým se domlouváte, kolik kdo má brát peněz, tak chápu, že jsou situace, kde se dá poměrně jasně obhájit, mám mít tolik, ale pak tam musí být spousta situací, kdy to není úplně takhle černobílé. Nejsou potom spory tady v této oblasti? Jsou, jasně. A jsou dilemy, s kterými si nevíme poradit. A jedna z nich, a já ju rád uvádzám, a keď se s někým bavím, tak se aj pýtam na názor, že představ si dvoch lidí, a pre zjednodušenie, že sú to školitelia a pre zjednodušenie, že každý z nich odškolí 100 školiacich dní do roka a majú rovnaké net promoter score a dajme tomu, že majú rovnaký pomer toho, koľko je v školení v angličtine, koľko je v slovenčine, čiže že podávajú rovnaký výkon. Zákonite, takto majú rovnako nastavený plat. Ale teraz, aby som to skomplikoval, tak si predstav, že ten jeden z tých školiteľov je tu už veľa rokov a má 50 plus, alebo blíži sa k 60-ke. A ten druhý je tu tiež pár rokov, je výborný, je mladý, je dravý, plný energie. A na ďalší rok ten seniornejší školiteľ povie, ale ja už toľko nevládzem a ja dodám len 80 školiacich dní a ten druhý stále dodáva tých 100 dní. A teraz tá dilema je, treba tomuto, ktorý povedal, že už toľko nevládze, treba mu znížiť plat? No z pohľadu toho mladého, dravého, logicky, lebo tak keď ja dodám 100 dní a on 80, no tak by mal mať 80% z môjho platu. Z pohľadu toho seniorného zase je to, ale ja som tej firme odovzdal, koľko som len mohol a stále budem robiť na 100%, len už mi to nevýda na tých 100 dní, ale na tých 80. A ja neviem, čo je správna odpoveď a my nevieme, čo je správna odpoveď a tých situácií je viacero a bavíme sa o nich a sú hard feelings podľa toho, že či si na tej strane toho mladého, dravého alebo toho seniorného. A na to z môjho pohľadu neexistujú odpovede. A to sú veci, ktoré v tom hierarchickom svete sú skryté. Manažer urobí nejaké rozhodnutie, vybavené, ľudia o tom navzájom nevedia, takže sú v klídku. U nás tým, že o tom vieme, tým, že o tom diskutujeme, tak tie hard feelings sa tam proste objavujú a musíme s tým žiť. Tohle je zajímavý příklad, protože přesně myslím si, že tohle jsou situace, které nejsou jednoduché ani vlastně v té hierarchicky řízené firmě, takže ono se nedá úplně říct, že by tenhle ten model samozřejmě jako nesl nějaké potíže, které ten druhý model nemá. V té hierarchické, prepáč, že ti skáčem do reči, ale tam se stává ještě to, že nový člověk, který nastupuje, tak si v konečnom důsledku na rovnakou pozici vypýtá větší peníze. A väčšinou ich asi aj dostane. A ten človek, ktorý tam dlhšie robí tú istú prácu, možno aj na lepšej úrovni, tak tie peniaze má menšie. Navzájom to o sebe nevedia. A tam je otázne, že čo vlastne s tým, lebo manažer nemôže teraz na základe toho, že prišiel nový, ktorý ho potrebovali z toho trhu práce, nemôže ostatným zvýšiť plat. A toto sú veci, ktoré my napríklad riešime. My nemôžeme zobrať človeka, ktorý by zarábal len preto, že prichádza ako nový viac ako tí ostatní, práve tým, že všetky tie kritériá sú merateľné, otvorené sú na stole. Ja tohleto, co povíráš, tak musím podtrhnúť, pretože tohleto, kor jak tá ekonomika opravdu sa prehrieva a tých ľudí nedostatek,
Tohle to dělá jako hodně firem opravdu a je to vlastně ten stav, kdy se potom jenom uvnitř třesou, aby náhodou se jejich stávající lidé, kteří tam už jsou dlouho, nedozvěděli, že ten nováček má vyšší plat než ty lidi, kteří tam jsou s něma dlouho. A samozřejmě vede to potom k těm otázkám, kde je ta loajalita, jo? Kde firmy vlastně vyžadují loajalitu, ale nejsou schopni tady tohleto odrazit potom v platech a naopak to se dostává úplně do opačných situací. Potom je tam další rozmer, nevím, jak je to v Čechách, ale před časem jsem pozeral na Slovensku jeden prieskum, který hovoril o rozdíloch mezi ženskými a mužskými platmi. A tým, že ženy na rovnakých pozíciách zarábali, nepamätám si presne, ale asi 8 alebo možno aj 10% menej. A výhoda toho nášho transparentného sveta je, že u nás sa to nemôže stať. Že u nás sa nemôže stať, že teraz, keď už som zobral, že sú dvaja školitelia, ktorí robia 100 dní do roka a teraz povieme, no prepáč, ale ty si žena, tak ty budeš mať za to menej. U nás to neexistuje. To sú takové ty věci, o ktorých sa vlastne nemluví, dejú sa, ale ve vašem typu fungování se musí verbalizovat. U nás to ani nemůže vzniknout. Jasně. Že toto je něco, co my vůbec neriešíme a vím, že na trhu práce to ale je. Jo, je to tak. Super. Lukáš, ještě možná poslední věc, než se rozloučíme. Zkus, pokud to naše povídání někoho z diváků zaujalo a říká si dobrý, jak dál, protože myslím si, že to spíš může být takové to nahlédnutí do toho vašeho fungování, ale bude se chtít pravděpodobně rozvíjet víc. Kam má zajít, na jaký weby, nebo jaké knížky si má přečíst, co bys doporučoval z hlediska zdrojů? Dobrá otázka. Pre mňa veľmi inšpiratívna kniha je Frederick Laloux, Reinventing Organizations. V češtine to tušíme Budoucnost organizací, sa mi zdá, že to vyšlo. Ale kniha ako Holocracy, alebo ísť úplne ku koreňom, lebo niekde na začiatku je Ricardo Semler a jeho Maverick a Jack Steak a jeho Great Game of Business. Na druhej strane to sú všetko inšpirácie a v tých knihách návody nie sú. A ja sa priznám, že ani neviem odporučiť nejaký link, stránku alebo knihu, kde by naozaj bol nejaký návod, že ako tú firmu transformovať. My sa v tom snažíme firmám pomáhať, ale my sme si to odšlapali takouto cestou pokusomil. Že tiež sa nám nepodarilo nájsť niečo, čo by sme si povedali, že aha, toto je dobré odporúčanie, že na ktoré veci si dať pozor. Mám pocit, že sme urobili všetky možné chyby, ktoré sa len dalo urobiť. A tak, ako ty si na začiatku povedal, toto nie je finálny stav, že ja mám pocit, že to je nekonečná cesta udržiavania a zveľaďovania toho ekosystému. Takže možno, že to odporúčanie by bolo, že inšpirovať sa pár knihami a potom to možno v malom skúšať, že nemusí to byť o radikálnej, dramatickej transformácii, ale o nejakých malých krokoch v implementácie samoriadenia do týmov. Super, souhlasím. Moc děkujeme za inspiraci, děkujeme za to, že jsi přišel do tohoto dílu Evolve Stories. A já ještě možná než se rozloučím, prozradím jednu věc. Ti z vás, kteří by chtěli Lukáše vidět naživo, tak Lukáš bude na podzim na Evolve Summit. Takže pokud by vás tohleto téma zajímalo víc, tak určitě přijďte, budete mít možnost si s Lukášem znovu ponořit do této tematiky, ale i více popovídat. Třeba při večerní párty bude příležitost si o tom říct trošku víc. Takže ještě jednou díky. Těším se, děkuji. Díky, že jste dokoukali dnešní díl do samého závěru. Budeme rádi, pokud vás to dnešní povídání zaujalo, abyste sdíleli se svými kolegy, dali nám like nebo ho shareovali dál po vaší síti. Každopádně, kdyby vás tohleto téma zajímalo trošku víc, klidně nám napište, zkusíme s váma pošerovat i nějaké další zdroje. Každopádně tolik pro dnešní natáčení a těšíme se s vámi zase za měsíc na viděnou u dalšího dílu Evolve Stories.